sa k vám z krásneho Mauricia, môj nový domov. A dnes by som vám chcela povedať práve k tomu, že pomáham ženám aj s ich podnikaním, či už si chcete splniť nové sny, nové ciele, mohli viac cestovať po svete, dokonca sa presťahovať a pracovať z tak krásneho miesta, a možno len túžiš potom, aby si mala pravidelné klientky, ktorí si skutočne cenia tvoju hodnotu, tvoju prácu a chceš byť ocenená aj ty. A hlavne pomôžem ti otvoriť tú hodnotu v živote, ak cítiš, že si niekde vo svojom vnútri zablokovaná, možno máš v sebe veľa strachov, alebo práve bojuješ s otvorením veci, s prokrastináciou, tak som tu pre teba. Dám ti jasné kroky, návod a prinesiem ti efektívnu cestu, efektívne riešenie. Takže ak sa chceš pomôcť vo svojom podnikaní a plniť si možno aj tie cestovateľské sny, som tu pre teba. Napíš mi